správnom súde Slovenskej republiky. Ja vonku, nech tu neruším. A poviem si, čo sa tu dneska deje. Tuto na najvyššom správnom súde Slovenskej republiky. Najvyšší správny súd. A o čo ide? Je tu pojednávanie v kauze Pamela Záleska. Pamela Záleska, ktorá sedí na lavici obžalovaných. Pamela Záleska, napíšte si dobrý zvuk. Sú horšie poveternostné podmienky, napíšte, či je dobrý zvuk. Raz, dva, tri. Takže Pamela Záleska, ktorá si sadla... Dobre, super. Pamela Záleska, ktorá si sadla na lavicu obžalovaných pre, by som povedal, trochu menej závažné, ale predsa disciplinárne previnenie, že nevypracovala rozsudok o obnovu konania, ktorým zamietla panu Mišenkovi žiadosť o obnovu konania. Hej, to prípad nie je ani podstatný. Podstatný je, že sudca má v lehote 30 dní od rozhodnutia vypracovať rozsudok. Pokiaľ nepracuje, musí sa obrátiť na predsedu súdu, požiadať, aby mu to lehotu predĺžil a tak ďalej. Hej, ona to neurobila. Teraz prišla dneska na súd ako disciplinárne obžalovaná, hej, podozrivá zo spáchania disciplinárneho prečinu ako sudcu, hej. No a je, čo je dneska, 4. september. Školský deň. A najvyšší správny súd náhle zasadol. To pojednávanie tam bolo pichnuté len nedávno, hej. Po kauze Pamela Záleska, ktorý tam ešte nebolo, odrazu sa tam ocitlo. Čiže zase chcú narýchlo prejednať disciplinárny prečin. Navrhovateľ je predseda súdu Hrubala, ktorý dneska vehementne hodzí navrhovateľ ako disciplinárneho podnetu, lebo on musí, pokiaľ sú splnené zákonné predpoklady, že disciplinárne sa previnila, podať disciplinárny návrh, ale ju tu obhajoval, že ona za to nemôže a tak ďalej. Vo svojej reči ona, keď dneska prišla Pamela Záleska to na súd, predniesla... Prepozal mikrofón, zvuk sa pokazil. Sekundu vydrž. Vydržte. Skúste teraz, aký je zvuk. Raz, dva, tri, najprv počkám, či je dobrý zvuk. Raz, dva, tri, už je dobre. Vo svojej obhajobe dneska Pamela Záleska predniesla, že ona nemohla v lehote 30 dní vypracovať, lebo na 30. deň, keď už išla ho vydať rozsudok, bože, bola nedeľa, a jej asistentka nemala pridelené číslo, že počítače nepridelujú čísla v nedeľu. Hej, čiže v nedeľu nemala pridelené číslo a že preto nemohla vypracovať rozsudok, lebo nemala číslo z počítača, ktoré zabezpečuje asistentka, a keďže v nedeľu sa čísla nepridelujú, že ho nemala. Hej, no nezmyselné obhajoby, ale to je vecou posúdenia disciplinárneho senátu, súdu teda, túto najvyššieho správneho súdu, ako o tom rozhodne, hej. Navrhovateľ pán Hrubala, ten, o ktorom som vám minule robil reláciu, že opakovane pod vplyvom alkoholu havaroval a tak ďalej, a je predseda najvyššieho, špecializovaného trestného súdu, žiada akože najprísnejší trest, hej. Kurník, strašný vietor fúka. Žiada najprísnejší trest, ktorý spočíva v tom, že ju mala zrazený plat o 30% na dobu 3 mesiacov, myslím, hej. No, ale to je také na oko, lebo určite dostane miernejší trest podľa mňa. Hoc v konaní sa preukázalo, že opakovane tieto lehoty si Pamela Záleska neplní, hej. Opakovane si lehoty neplní. Ďalej v roku 2020 dostala napomenutie, potom dostala taký mierny disciplinárny trest v roku 2022 a tak ďalej. Proste ona sústavne, málo ktorý sústa je toľko disciplinárne riešený ako Pamela Záleska. Hej, to tiež o niečo nasvedčuje. No. Čo je horšie? Dnes, keď som prišiel tu na disciplinárny súd, ktorému predsedá nejaká Viola Takáčová, hej, prvýkrát v živote tú osobu vidím, čítal som si jej životopis, to o tom inokedy si povieme. Tak čo sa stalo? V úvode pojednávania sa pýta, že kto si to nahráva zvukovo. A ja hovorím, ja si to nahrávam zvukovo, ako prepočul som
že sa pýta účastníkov konania, nevadí, hej. Išlo sa ďalej. Lebo sa pýtala Hrubalu, predsedu súdu, a pani opinenej Záleskej, či to nahráva. No tak ja som umilom, som prepočul, lebo ona sa väčšinou pýta aj verejnosti. Povedal, že ja, čo som nemusel, nevadí, tak oni sa vyjadrili, že nenahrávajú. V druhom kole sa pýtala už verejnosti, tak som povedal, že ja si to nahrávam. No a prišla táto Viola Takáčová, povedala, zakazuje sa nahrávať zvuk, čo je absolútne neprípustné. Hej, zvuk sa zakazuje nahrávať, iba ak je vylúčená verejnosť, alebo ak sú závažné dôvody na to. Už desiatky sudcov bolo na Slovensku potrestaných, ak zakázali nahrávať zvuk. Tak ja som sa ohradil okamžite, keď teda mne jedinému zakazujete nahrávať zvuk, pričom vy ho nahrávate. Tu ďalší nahrávajú, ja jediný nemôžem nahrávať zvuk s Pamelou Záleskou, zvuk, neobraz, zvuk. Tak žiadam, aby hlasovala Senát, paragraf 253, odsek 10. Kto sa cíti byť dotknutý opatrením Senátu, má právo, aby, alebo predsedničky Senátu, lebo ona vedie to hlavné pojednávanie, má právo, aby hlasoval Senát, ak je Senát, hej. No, a ona ma začala, že ma vyvedie z miestnosti, že narúša pojednávanie, ale ja hovorím, to narúša pojednávanie, vy svojimi nezákonnosťami. Pozrite si paragraf, opýtajte sa vašich kolegov, ja mám právo na to, aby hlasoval Senát. Keď zakážete zvuk, okamžite chcem, aby títo štyria ostatní s vami zahlasovali, či áno. Hej. Tak asi zistila, že mám pravdu potom, po porade, a už to nechala tak. Ďalšia vec, počas pojednávania, ešte na začiatku pojednávania povedala, že keď sa bude vyhlasovať rozsudok, ktorý bude dneska vyhlásený, že sa zakazuje obrazový záznam, že iba prenos zvuku sa povoluje. A to zase som musel ja napraviť, to už sa celé pred mesiacmi, potom ju napomenuli. Vyhlásenie rozsudku je samostatný úkon, hej, pre všetkých vás, ktorí to... Čiže z trestného konania, ktorý sa riadi trestným poriadkom, hlavné pojednávanie je úkon, kde sa dá nahrávať iba zvuk, nie obraz, hej, taký je slovenský zákon. Ale vyhlásenie rozsudku už je samostatný úkon a tam môžete robiť všetko, aj obraz, aj zvuk. Takže nakoniec dneska zase som otvoril bránu všetkým novinárom, aby dneska o 13.30, keď príde Pamela Záleska na vyhlásenie rozsudku, mohli rozsudok nahrať aj obrazovo, aj zvukovo. Hej. Čiže o to tu ide, že Senát, ktorého predsednička ani neovláda základnú Bibliu, ktorou sa má riadiť, to znamená trestný poriadok, v úvode pojednávania dvakrát poruší zákon, mňa ešte ide vyvádzať z miestnosti s justičákmi, že ja narúšam pojednávanie, tak toto je absolútna drzosť, hej? Nakoniec samozrejme sa to nestalo, ale považujem sa za drzosť. Roky to ukazujem. Tu vznikne od tohto roku, minulého roku, najvyšší správny súd, pojednáva veci, jak sa mu chce. Veľmi pochybne, už sú tam aj všelijaké podania, aby bol tento súd zrušený. Ja musím znova prasne dokazovať, ako pred mesiacmi, že vyhlásenie rozsudku je možné natáčať aj obraz, aj zvuk. A že zvuk nie je možné zakázať počas pojednávania iba v tých výnimočných prípadoch, ktoré hovorím. Ináč by bola disciplinárne potrestaná Viola Takáčová, tá predsednička Senátu. Ale to ešte nie je všetko. Hodinu prebieha pojednávanie, čiže mohol to nakoniec nahrávať. Hodinu prebieha pojednávanie, obhajoba, Hrubala, Záleska rozprávajú. Ja si tam píšem, lebo čítal som životopis tej Takáčovej, čo to je zač, že takto sa správa. Chcel som vám postnúť správu na Facebook, čo sa deje. Tak po hodine pojednávania vyskočí táto Viola Takáčová, vyskočí na mňa, že sa hrajem s telefónom, že ju to znervozňuje. Tam je asi 30 novinárov, každý sa hraje s telefónom a mňa jediného si vytipovala, že ja sa hrajem s telefónom. Odložím. Ale toto pán Boliešik vedľa mňa sedel, vedľa pán Boliešik, ten celý čas písal na telefóne, dosť nevšimá. Čiže očividné útočiaca Viola Takáčová na Martina Daňa. A nechápem prečo. Či preto, že bráni Pamelu Zálesku, alebo či preto, že už nevie psychicky zniesť prítomnosť slušného človeka, ktorý tam nič nerobí, sedí, len nahráva zvuk, všetko dodržiavam, však ja som koľko už 2000 roku nebol jediný deň, kde by bolo prerušené nejaké konanie, že by som nebol bol včady obžalovaný, obvinený, hej. 23 rokov už to je, aby som bol presný. Kontinuálne stíhaná osoba, konania sa prelínajú, jedno sa zastaví, druhé sa začne to.
Jediný deň som neoddychol, čiže ja po týchto trestných konaniach chodím celý život. Pol života som strávil, dneska mám 47 rokov, čiže keď 23, delené 2. Pol života chodím po trestných konaniach. Mám všetko naštudované, som dostával niekedy aj pokuty, aj všetko, vyhrával som. Niektoré som nevyhral, proste to je jedno. A oni mňa tu idú poučovať, že kto čo môže robiť pojednávacej miestnosti, hej. Takže to chcem povedať. O hodinu sa dozvieme verdikt nad Pamelou Záleskou, ktorá sústavne porušuje zákon a sústavne, tak ako dneska pán Hrubala tu predviedol, ju tu chráni. On podal disciplinárny návrh, lebo musel, lebo sám by bol potom disciplinárne stíhaný, že nepodal disciplinárny návrh, hej. Ale že by boli mierni, že ona sa to nemôže, nepridelili jej počítať číslo, hej. Ja, prečo ale vie počítač prideľovať čísla, keď to zatýkajú osoby, dávajú do väzby osoby, toto je zaujímavé, hej. Takže tento štát to je jedno panoptikum. To je niečo hrozné. No a súdna rada zasadne o 2 týždne alebo 10 dní, tak sa pripravte. Ja by som navrhol, aby sme išli všetci sa pozrieť na súdnu radu, aby videli aj voľu verejnosti na takou Pamelou Záleskou. To nie je podnecovanie, hej. To je pozvánka na zasadnutie súdnej rady, dneska vám ju zverejním, aby ste sa tam išli pozrieť, ako prerokujú súdna rada, lebo to je najvyšší správny súd, ktorý koná disciplinárne, súdna rada bude konať o etike, hej. Ako sa postaví problému, ktorý tu vytvorila Pamela Záleska. Dneska priznala, že preto prišla dneska aj rýchlo na súd, lebo si dokonca zásielka sa vrátila. Súdkyňa nepreberá zásielky, toto je tiež smiešne. Mňa dávali do väzby, lebo nasimulovali 3 zásielky, zodberujú lehotou 3 dní, ktoré sa vrátili. 18 dní je bežná lehota. Mne dali 3 zásielky po 3 dní, aby som si vybral. Vedeli, že za 3 dní si nesmiem vybrať ani do schránky, lebo raz za týždeň mám vybrať schránku. A chceli mi dať utekovú väzbu. A tuto súdkyňa špecializovaného trestného súdu si nepreberá zásielky. Dneska sa priznala, že ani nemala sa dovedieť, akože je súd, lebo tu máte zákonnú lehotu na prípravu obhajoby, keď idete na disciplinárne konanie alebo trestné konanie. Ona sa vzdala tej lehoty dneska, že ona si praje, aby pojednávanie bolo, ale nepreberá zásielky. Hej? Tak toto je vzor najslovutnejšej, najzornejšej, najčestnejšej súdkyne, že nepreberá zásielky, lebo bola na dovolenke s Monikou Todovou. Hej? Presne, 17. augusta ukončila dovolenku, či keď to zapovedala. Čiže po dovolenkách môže chodiť mesiac, ale lehoty na vypracovanie rozsudkov nedodržiava. A ešte Hrubala ju obhajuje, že to za to môžu počítače, nepridelené číslo, logy a tak ďalej, hej. Takže v najvypetejších trestných kauzách čísla sú pridelované hneď a záhadne určitým sudcom iba. Ale keď má vypracovať rozsudok o tom, že zamieta obnovu konania, tam číslo není pridelené, hej. Tak toto je trápne. A ešte pred predsedom špecializovaného trestného súdu, čo má byť najväčší súd, čo rieši zločincov, tu robí nejaká Viola Takáčová divadlo, či sa dá nahrávať zvuk, alebo nedá nahrávať zvuk, hej. Však ten sa musel chichúňať, ten Hrubala, hej. Ja byť Pamela Záleská potrestaná, tak poviem, že mňa súdil nekvalifikovaný senát, keď ju potrestajú, hej. Možno aj toto bude. Možno som ešte pomohol Pamele Záleskej, kto vie. Ale ten Hrubala, takúto obhajobu sudcu som ešte nevidel, hej. Ako navrhovateľ, on je predseda súdu, špecializovaného trestného súdu, ona je zamestnankyňa, súdkyňa špecializovaného trestného súdu a on má navrhovú povinnosť alebo či nie, čiže preto to musí byť aj osobne. Už nechodí tak ako Švecová, že posielala advokátsku kanceláriu na Harabina. Pamätáte si disciplinárne prečiny Harabina, ktoré boli všetky zamietané rad radom, hej? Tak Švecová, ktorá bola predsednička najvyššieho súdu, dala disciplinárku na Harabina a miesto seba posielala advokáta, ktorého si sme z našich daní platili. Sa dokázalo, že ona mala chodiť, lebo ona jej navrhovala. To keď prokurátor poslal seba advokáta, choď ma zastúpiť na súde. No a toto robila Švecová. Tento štát to je jedna katastrofa, to je totálna degradácia všetkého. Ja toto tu ukazujú denne a potom sa pozerajme, ako sa to zvyšuje dôvernosť justícia v očiach verejnosti a dneska znova klesá o 1%, o 1% bod s tým, čo ja ukážem vo videu. Že Viola Takáčová, nejaká pochybná predsednička Senátu najvyššieho správneho súdu mi zakazuje zvuk. Mne čo, pol života natáčam a viem, čo na čo mám právo. Viete, koľko sudcov boli potrestaní, hej, keď mi zakázali zvuk. Neuveriteľné. Takže na budúce by bola sama Takáčová disciplinárne stíhaná za to, že zakázala zvuk na Pamele Záleskej. Nakoniec ju kolegovia opravili. Ale viete, nikto sa neospravedlní, nepríde Takáčová, neospravedlní sa, nikto z novinárov nepríde, že za chvíľku teraz, ak bude vyhlásený rozsudok o Pamele Záleskej, že budú môcť robiť kamerový záznam, budú môcť vidieť jej emócie v tvári, keď tam bude na vyhlásení rozsudku. Lebo povedala, že Mišenka neprišiel na vyhlásenie rozsudku,
a potom sa sťažoval, že nepracovala rozsudok v zákonnej lehote. Tak som zvedavý, či Pamela Záleská príde na vyhlásenie rozsudku, keď o Myšenkovi hovorila, že neprišiel. Lebo kamery tam budú a kamery môžu snímať vďaka usilovnej a tvrdej práci Ginu a Martina Daňa. Na to sa nechcem chváliť, ale bohužiaľ, ja som dneska obetoval hodiny času, čo som mohol pracovať inde a tu sedím na najvyššom správnom súde. A to aj vďaka vašej podpore, teda musíte podotknúť, hej. Takže tak, ukážte, čo ešte píšete. Koľko je hodín. Aby som to nepremeškal. Koľko je hodín. Dobre, za chvíľku budem musieť ísť. No píšte. Viola Takáčová, no tak to sa ešte pozrieme. Také malé pery, ústa, rozumiete, zatrpnutá osoba proste. A to nechcem ako fyzické fyziognomiu spájať s dušeným stavom tejto osoby, ale človek už v 47 rokoch poznám. A ako sa zapisuje duševný stav do fyzického zjavu? No, ukáže, píše na čo ešte. A Jamal Al-Alo, pozdravujeme, Jamal Al-Alo, to je... Víte, Jamal Al-Alo tu mi píše, dáva palce hore do diskusie. Jamal Al-Alo, to je typický prípad totálne zmanipulovanej justície. Neviem, či aj jeho Pamela, nie, jeho riešila Vilantová, alebo Záleská, už neviem. Jamal Al-Alo to bol sýrsky občan, ktorý tu bol odsudený, 5 rokov si odsedel a jak odsedel z basy, vyšiel, prišiel Európsky súd a povedal, že nemá sedieť ani jeden deň v base, hej. Tuto perfektný advokát z Nitry, pán Ali Yasri, keď si pozrite, o tom som robil aj videa, obhajoval a uspel, ale bohužiaľ odsedil si celý trest. A teraz obnova konania, či nejakú škodu dostane, však teraz bolo na Markíze, keď si pozrite, ja to ukážem dneska v relácii pred 2 dňami, že jeden sedel 2 roky nezakonne vo väzbe, a ďakujem, jeden sedel nezakonne vo väzbe, a súd mu sa súdi 10 rokov teraz, od 2012 roku 10 rokov sa súdi o náhradu škody, že 2 roky sedel nezakonne vo väzbe. A súd mu priznal 40 000 eur, aj tam sa odvolalo ministerstvo, že to je veľa, že musíme stražiť aj kasu, to je veľa 40 000 eur za 2 roky sedenia vo väzbe. A toto isté som napadol pán Haščák, on povedal, buď sa mi ospravedlní štát, lebo takéto obyčajní ľudia, ťažko sa im domáha k tomu, lebo je limit náhrady škody štátu, hej. No a oni to vedia. O, ďakujem, zase niekto 10 eur poslal. Vidíte, takíto ľudia mi to náhradzajú stratený čas. To málo kto vám povie, štát má veľké limity pri náhrade škody pri zlom úradnom postupe, za to, že vás dajú do väzby, spôsobili na škodu štát, tam sú hrubé limity. No, a jediný Haščák to dokázal by napadnúť, lebo je bohatý, má tým špičkovým advokátom, tak oni pribehli a radšej sa mu ospravedlili, lebo vedeli, že keď to napadne na turajšom súde a bude postupovať na Európsky súd, že sa zistí, že na Slovensku je jeden z najprimitívnejších, najhorších zákonov pri náhrade škody štátu voči zlému úradnom postupu úradníka, súdu a tak ďalej. Takže radšej sa mu ospravedlnili, ako by ho nechali dohnať k tomu, aby to ukázal, akom žalostnom stave je tento štát. Čiže ten chudák teraz na Markíze, čo bolo, sa súdi 10 rokov, že 2 roky sedel nezákonne vo väzbe a iba 40 000 eur mu priznali, aj to sa im zdalo veľa. Však mňa v roku 2007 zavreli, keď som išiel na letisko. Zavreli ma doput. Ešte vtedy nebol Schengen, hnali ma, alebo v 2006 to bolo, v putách, v obleku som išiel v putách, popri všetky tie auta, čo stáli na hranici, hamba jak svinia. Dovlekli ma na stanicu, nechali ma tam smrade 3 hodiny, potom prišiel fax, prezal som listinu, ktorú by som prezal v mieste trvalého bydliska, keby mi boli doručili, oni to odmietali policajti, bo trvalé bydlisko bolo vo Francúzsku a mohli ho v rámci EU posielať normálne, hej, čo sa potom dokázalo. A vznikla mi škoda 1200 eur na letenke to bolo, hej, myslím vtedy, plus taxík a toto, a ešte advokát, hej, niekoľko 1000 eur. A 5 rokov sa súdil a toto, nakoniec sa povedal, dajte tu aspoň na advokáta a toto. Tak s mierom sme to zriešili, lebo to by bolo na ďalších 10 rokov. Chceli bloček, potvrdenku, to, hej, tento štát je chorý. Hej, tu povinuje ľudí, potom to zrušia, povedia, nič sa nestalo, hej, a ide sa ďalej, hej. Zatknú vás, na obed vás pustia, nič sa nestalo, hej. Ale tá špina morálna, ktorá na vás zostane na celoživotné, má následky. A toto nechce, nikto nehradí. A keď chcete, aby vám to niekto zaplatil, súďte sa 10 rokov. No, takže ideme sa pozrieť na Pamelu Zálesku. Utekám. O 13:30 vidíme, čo sa udeje.
Hej. Obraz, zvuk, všetko je povolené, vďaka opakujem. A žiadny z týchto nominárov sa nepoďakoval, vďaka mojej práci, ktorú som tento rok vykonal. Obraz a zvuk z vyhlásenia je vždy povolený. A toto je tragické, že to človek bez právneho vzdelania ako ja toto musí učiť sudcov. Hej. Učiť sudcov. Dneska skoro ma vyviedli, zase by mi dali pokuty toto, puta pomaly by mi išli dať. Hej. Len za to som si uplatnil právo nahrávať zvuk, čo sa dokázalo, že mám právo. Aj to hlasovanie senátu, že mám právo. Hej. A sudkyňa, predsednička senátu to nevie. Však uvidíte. Bude video. Majte sa, utekám a ďakujem za podporu. Pozrite sa, 30 eur, kto na posiela. 30 eur. Tak to bude aspoň na taxík. Na návrat. Majte sa. Počkajte, že pozriem, čo píšete. Takže tak. Ideme. Počkajte, ak sa to vypína. Už som tu dole nerobil live na tomto. Ideme sa pozrieť na súd, ak to vyzerá. Takto, tu je najvyšší správny súd. Najvyšší správny súd. A tuto. Ideme cez kontrolu. Dáme si ešte vodu. Už môžem vás kontrolovať už potom. Ešte si dám trochu vody. Takže vidíte, za to, že pol roka som tu chodil, vyhlásenie rozsudku už sa dá natáčať na kameru. Lebo vtedy prišli dokonca ma stíhať za exekutorku. Tu prišla celé trestné komando, prišlo, že prečo Daniu tu nahrával vyhlásenie rozsudku. Toto stále, čo to bolo. Komunistická strana Slovenska, môžete voliť. Som robil interview. Sa vracajú komunisti. No. Toto. Katerka. Magnet. Katerka. Ukážte, ja nezistím, mám rád. Ja nezistím, mám rád. Všetko. Ten štítok by ste mali, musím požiť, že ste si nechali. Štítok. Dobre. Ale dnes štítok som rád, za toto papery. Ne, vy ste zústičné, ja si myslel, že ste z dopravy, vy ste tam sedeli, nie z tomto, ja si myslel, že ste zústičné, že ste zústičné. Ja akože, ja si myslel, že je dopravák. To by najmladé, musíte sa vápodiť. No, počkajte, toto si tam tu. Tak, toto tu dáme, tu. Toto je problém toho súdu, že tu súdcovia, ktorí nerobia trestné právo, viete, a trestný poriadok umožňuje nahrávať stále, viete, a keď zakážem si, ale keď je senát, tak človek má právo žiadať senát, aby hlasovať, viete, ako je dneska zemlý. Tak ja v 23 rokov už chodím po trestných súdoch, takže a potom majú disciplinárku, tak na budúce by to bola Viola Takáčová súdená za disciplinárny prečin, že zakázala zvuk, viete, to. Tak to je. No. Takže len, bohužiaľ, to treba tvrdo prebojovať. No, takýto súd vznikne a potom nevedia tí sudcovia, lebo tam sú aj exekutóri, aj takí, čo životne na trestné súdy nechodili a nevedia sa správať. No. Dobre, všetko slušné. Ideme to ešte. No. A tuto vidíme.
Tuto je krásna tabuľa. Najvyšší správny súd. Najvyšší správny súd. Uvidíme, ako dlho budeš existovať. Či dlhšie, jak špeciálny. Budujeme životnú pôdu pre iných novinárov. Tak. Takže tak. No. Keď chcete, zostaňte, uvidíme. Záleska by mala prísť za chvíľu. Čiže paragraf 253, odsek 10, trestný poriadok, hej, to je základná Biblia všetkých v trestnom konaní. Je, to sa cíti byť opatrením Senátu dotknutý, predsedničky, ešte raz opakujem, predsedničky Senátu, hej, ktorá vedie pojednávanie dotknutý, tak ako keď som bol v kauze Kliment alebo tak. Máte právo žiadať, aby hlasoval Senát. Nezabudnite, v každom trestnom či disciplinárnom konaní, ktoré sa riadi trestným poriadkom, je toto ustanovenie trestného poriadku. No, takže tak, zistili a máme to. Zaznamenané na 100%. Takže uvidíme, či Pamela Zaleska bude potrestaná a ak áno, akým spôsobom. Keď si pamätáte, špecializovaný trestný súd bol niekedy, jak vznikol, potom mal veľké problémy. Ústavný súd povedal, že je nezákonný, potom ho premenovali, urobili nový zákon a znova vznikol špecializovaný trestný súd. Hej, lebo najprv bol špeciálny, potom to zmenili na špecializovaný trestný súd. Hej, a predsa ho ustanovili, no. Ustanovili. A vidíte, takí sudcovia sú tam, akí sú tam dnes, hej, čest výnimkám. No a odkedy prišla Pamela Záleská na špecializovaný trestný súd, začali sa dať divné veci, uniky zo spisov. Informácie medzi novinárov sa dostávali, ktoré sa tam nemali byť. Lebo ako je chodba, opakujem, ako je chodba na súde, kde sú porady a všetko, alebo kde majú kancelárie špecializovaní trestní sudcovia, keď tam idete, málo kto tam bol, tak môžete aj počuť, čo sa jedná v iných trestných veciach, nielen o vašich. Hej. Čiže keď taký subjekt ide po chodbe a počuje Senát 1T, 2T, čo rozpráva, tak potom môže hlásiť niekomu. A toto je dôležité. Možno uvidíme mnohé na súdnej rade, ktorá sa odohrá o 2 týždne. Alebo 10 dní musíme pozrieť dátum, 15.9., či kedy to má byť. Hej. Čiže nielen vynášanie z vlastných spisov, ale aj z cudzích. Lebo Monika Todová chodila aj kamaráti na miestach, kde ešte ani kuklači nevedeli, že majú doraziť. No. Takže tak. No, píšte zatiaľ otázky. Takto. Tak to nejde o zvukovú nahrávku zákonný dôkaz, ale o zvukovú nahrávku z pojednávania, z hlavného pojednávania. Keď dáš nahrávku z Pavely z izby, pošlo 2000, to tak kúrnik, to je dobrá motivácia. To je dobrá motivácia. No, čakáme. Je okolo 2 hodín. 13.15, o chvíľku tu bude hovorca súdu. Víte, takáto kamerka. Dáte si magneticky, hej, idete, hej, nahrávače zvuku, tuto. Tento nám darovala. Toto je taký ultra špeciál nahrávač, hej. Kto pozná tú značku? Nagra. To je Rolls Royce zvukových, tam prehrávač to je možno 10-20 tisíc eur, hej. Ako na CDčka, alebo na hocičo, ultra drahé, hej, alebo ide. Bola osoba, ktorá to poslala, možno taký svoj 500 eur, alebo 1000 eur. Nejak som to neskúmal. Ale používame ho na
Len dneska v úvode možno bude trochu problém. Baterky mi dochádzajú. Nahrávaš dobrý, ale baterky končia. A máme ešte plnú, dobre. Možno v úvode bude trošku chýbať. Nagra, Mark Levinson a takéto značky. Ultra bielo. Toto je štúdio, vy nahrávaš na koncerty skôr. No, tak aj tu nám pekne spievajú. No, takže toto platíte. Počkajte. Nejakou vzor po havlňovej, že si dal nejakého frťana tam. Toto už zapnem. Takto. Dobre. Už pán Boliešik. Pán Boliešik celú dobu písal na telefóne, ale iba ja som vadil tej pani Viole Takáčovej. No a ideme pozrieť sa. Napätie rastie. Vydržte chvíľu, za chvíľku sú tu disciplinárne obvinená aj disciplinárny navrhovateľ. Musel som podať disciplinárny návrh, ale žiadam mierny, aj keď je tam najvyšší trest, ale ona za to nemohla. Tak to bolo vyjadrenie pána Hrubalo. Zostaňte, už budeme aj priamy prenos. Na detapolu. Tu je informačná tabuľa. Toto je poradná tabuľa. Najvyššie správneho súdu, že aké pojednávania, ale nie všetko. A toto musíte listujete toto. A až tu celkom dole, prídete. A tuto maličky, 4.9. Pamela Zaleska, 33D a tak ďalej. Judr Viola Takáčová, tak toto je katastrofa. Judr
Potáčte nešiel celkom OK, Kristýna, babi, ja to dali drgoť. No. Tuto. Zašité. Zašité. No problém tohto súdu je ten, že tu súdia sudcovia, ktorí iné nie sú sudcovia. Idem do tam, že to nevyrušujem. Že tu súdia sudcovia, ktorí aj nie sú sudcovia. Sudcovia, lebo pochádzajú. Tie senáty sú zostavené niekedy ako z právnických profesií, ale sú tam aj členovia exekutorskej komory, alebo členovia notárskej komory, hej, lebo oni prejednáva, najvyšší správny súd prejednáva aj konania voči súdcom, vlastne voči notárom a exekútorom, hej. No a problém je ten, že mnohí nepoznajú trestný poriadok. Trestný poriadok je špecifický, veľmi špecifický. Oproti, dáme tomu civilnému sporovému poriadku, hej. No. Čiže civil je istá sudca, keď je, tak malo kedy vie pojednávať. Tak, a tu vidíme, týmito dverami, za chvíľku vojsť Pamelu Zálesku a pána Hrubalu. Neviem, ja len uvažujem, čo... Vy ste čo vyštudovali, pán Bonešik? Žurnalistiku. No, vidíte. A je predmetom vyštudovať žurnalistiku, aby ste mohli byť novinárom na Slovensku? Či to je... Všetci, čo to sú dneska... Či to je podmienka? Nie, všetci majú dneska vyštudovanú žurnalistiku tu. To ja neviem. Ja to opýtajte kolegov. Lebo je to slobodné povolanie, ako upratovačka. No ja to neľutujem, že som to vyštudoval, ale no. Keď ľudia hovoria, že je to zbytočné. Tak. Tak nie je to zbytočné. Ja si myslím, že to zbytočné nie je. A jak sa vám dajú teraz kolegov teda trojke? Ne? Lepšie, ak by ste večke? Tam si na tých kolegov trochu zadávali, ak ste odkázali. To už je to. Á, také veľi ste ty svoje. Momentálne sa cítim slobodne. Momentálne sa cítim slobodne. A ešte viac slobodne budete možno po 30. Alebo viac slobodne, to uvidíme. Pamela Zálezka. Tu je, pozrite sa. Ochranka. Takže prišla na vyhlásenie rozsudku. Pamela prišla. Chceli ma urážať zase, že nepatrím do ich obce. Pozrite sa na nich.
sadol. Aj keď som si sadol, však ja som tu akreditovaný novinár. Aj keď som si sadol, tak by tam na metrov medzeru nechali. Je sranda z nich. Boja sa, že by ich vyhodili z práce. Je sranda. Napríklad v roku 2012 až 2018-19 bola veľká právna medzera, lebo sa nedali súdiť exekútori, hej. Úmyselne urobili chybu v exekučnom poriadku alebo v disciplinárnom, hej. A proste bola taká právna medzera, že nemohli súdiť exekútorov, hej. 5 rokov alebo 6 myslím trvalo, kým sa to napravilo a teraz najvyšší správny súd ich súdi. Vtedy ešte komora pokračovala, keď ostranili tú vadu v zákone a teraz už exekútorov súdia tuto na najvyšší správnom súde. Ale vidíte, tu keď treba pomôcť Ukrajine, tu vedia za sekundu robiť zákony a vyhlášky a normy a všetko, ale keď občanom, hlavne v exekúciách, bolo treba napraviť aj nezákonnosti, ktoré robili exekútori, to trvalo 5 rokov, kým to napravili. Takže tak, už išla. Teraz prišla, Pamela Zaleska už išla hore. Hrubala. Navrhovateľ. Pán Hrubala tak mierne, zmierlivo veľmi ako pani Zaleskej pristupuje, že musel podať návrh, žiada najprísnejší trest, ale ona, že za to nemôže. Ale by sta na každú stranu. Dneska bolo krátke pojednávanie, hodinka, polorýchlovka, niekedy to sedíte 8 hodín. Ideme na vyhlásenie rozsudku v kauze Pamela Zaleska a nevydanie písomného znenia rozsudku v lehote 30 dní. Bez toho požiadala o predĺženie lehoty, že vraj kvôli nepridelenému registračnému číslu zo systému, že v nedeľu sa nepracuje, tak nedávali čísla. No, takže uvidíme. Ideme. Pešo je či je psi? A to je jedno. Idem pešo, boli zdraví asi. Fyzickému, nepsychickému. Na trojku vás poprosím. Ideme s vami. Musím byť vzorom. Toto je budova, ktorá bola vybratá zase len, aby sa niekto nabavil, hej. Stará, zbytočná, akurát nie stará. Zasadačka prerobená z nejakej chodby, hej, sadrokartónové priečky, hej, a nazvali to súdom. Toľko je tu štátnych budov, čo by mohli byť súdom, oni sú súkromnú. Pojednávačka dlhá, jak veľa kuska. Sedíte z očí v oči súdkyni, nervózna, že sa hráte s telefónom. Ale keď ste z dobrej redakcie, ak ste a tri, tam to nevadí.
Všetko. No, môžem? Takto. To bolo hlavné pojednávanie a teraz už iba vyhlásenie rozsudku, ktoré verejme, hej, zo zákona. To je už druhá časť, keď budete čítať trestný poriadok. Ale nech sa páči, účastníci konania. A účastníci. To nechcítiť ako... Od začiatku zacítim kúpričo. Schizofrenia, lebo jak si mi napísali tú odpoveď, že súd sa najvyššie neriadi, správny súd, ako tým, že by mala to byť určená kapacita miestnosti, a na druhej strane chránite súdcov, že sa im nedajú snímať hlavy, nie? Že oni sú nad súdom, ako že oni sú mimo súdneho systému, alebo nejak to, tak si mi napísali odpoveď. Neviem, toho som preposlal na 211. Dobre. A poďte, nech sa páči, všetci ostatní. Ježiš, a pardon, nič, tak dajte sem. Nie. Ja sa tu upozorním, keď dobre, cena pôjde do poradnej miestnosti, ale on ešte ani nie je v rukách. Keď cena vyhlasí rozhodnutie, aspoň by sa dnešné ústne pojednávali. Najprv poprosím, aby vyšla verejnosť v pojednávacej miestnosti, lebo pre niekoho môže byť nepríjemné, že potom snímaný na kameru. Tak poprosím zástupcov mass médií a tak poprosím účastníkov konania. Oni budú tuto, takže ak sa nebudú chcieť účastníci konania vyjadriť, prejdú k výťahu, ak sa budú chcieť vyjadriť, tak ostanú a dajú tam svoje odpovede.
že keď som podal sťažnosť, že nie sú oznamené kapacity miestnosti, lebo toto je taká dlhá pojednávačka. Fakt, aké by schodby spravená, iba by mohli čerpať nájom, ne? Tak prišla odpoveď, že najvyšší správny súd nespadá pod všeobecné súdy a že nemusí uvádzať kapacitu miestnosti, pojednávacích miestností. Pritom spravovací poriadok súdu, čo je na chodbe, je tam kolónka. No, na to, koľko ľudí sa môže mestiť. Ja som pozvedal, keď tu prišlo 50 ľudí, ako ich tu dajú. No, a na druhej strane žiadajú, že nie je možno snímať hlavy súdov, sudcov. Hej, lebo toto je fakt taký senát, že... Čiže keď na jednej strane sa vyhovárajú, že oni nie sú všeobecné súdy a tak ďalej. Na druhej strane požadujú, že tváre aby boli snímané. Napríklad vidíte, aj toto v prípade Pamely Záleskej, ona svoju podobizeň už vystavila na odiv opakovane. Čiže nemá problém s tým, čo je slúži za česť pani Záleskej. Pán Urbana takisto ako predstaviteľ súdnej moci, predseda súdu. A tiež je súdca, vidíte. A sníma sa a nemá výhrady. Ale taký Kliment, bum, trestné oznámenie rovno. Bilantová. Za to som obžalovaný dokonca. Však to bude na súde teraz prejednané v oktobri, alebo kedy. Takže, tak, takisto napríklad prokurátori majú právo na to, aby neboli snímaní. Napríklad taký prokurátor Dana. Ten dokonca uspel, že ma obžalovali. A my tvrdíme, že predstaviteľ prokuratúry, ktorý je ostavený na ode verejnosti, ani nemôže mať ochranu tváre. Lebo podáva tlačové vyhlásenia, stanoviska a tak ďalej. Ale môžete sa asi pripraviť do nižšie do poradnej miestnosti. A teda týchto troch našich sudcov, pani sudkynia Babiaková, predsedníčka Takáčová a Peter Poltaž, ich môžete s ním. Vypočujte si uznesenie o 13:40 disciplinárny senát pokračuje v ústnom pojednávaní. Prosím, staňte, vypočujte rozhodnutie Najvyššieho správneho súdu Slovenskej republiky. Magistra Pamela Záleská, narodená 24. novembra 1976, bytom Hlohovec, Radlinského 9, súdkyňa špecializovaného trestného súdu, sa podľa paragrafu 34 odstavec 1 zákona číslo 432 z roku 2021 zbierky zákonov o disciplinárnom poriadku Najvyššieho správneho súdu Slovenskej republiky a o zmene a doplnení niektorých zákonov uznáva vinnou, že v trestnej veci špecializovaného trestného súdu o obnove konania pod spisovou značkou 3NT1/2022, vedenej v Senáte, ktorému predsedala, pre trestný čin pokusu obsahu závažného zločinu vraždy podľa paragrafu 14 odstavec 1 trestného zákona a paragraf 21 odstavec 1 písmeno C trestného zákona k paragrafu 144 odstavec 1 trestného zákona
Senát rozhodol dňa 23. januára 2023, kedy na verejnom zasadnutí predsednička Senátu zodpovedná za vypracovanie písomného uznesenia vyhlásila uznesenie o zamietnutí návrhu na povolenie obnovy konania odsúdeného Viliama Mišenku, pričom v lehote 30 pracovných dní od vyhlásenia uznesenia stanovenej ustanovením paragrafu 172 odstavec 3 trestného poriadku s poukazom na paragraf 180 trestného poriadku rozhodnutie nevypracovala ani nepožiadala predsedu súdu o predloženie tejto lehoty o ďalších 30 pracovných dní a písomné rozhodnutie aj s odôvodnením predložila kancelárii až 30. mája 2023. Teda zavinenie porušila povinnosti súdcu vykonávať svoje povinnosti svedomite, v pridelených veciach konať plynulo bez zbytočných prieťahov, ktoré povinnosti jej vyplývajú z ustanovenia paragrafu 30 odstavec 4 zákona číslo 385 roku 2000 zbierky zákonov o súdcoch a prísediacich a o zmene a doplnení niektorých zákonov. Čím spáchala disciplinárne previnenie podľa paragrafu 116 odstavec 1 písmeno a zákona o súdcoch a prísediacich. Za to sa jej ukladá podľa paragrafu 117 odstavec 1 písmeno a zákona číslo 385 z roku 2000 zbierky zákonov o súdcoch a prísediacich a o zmene a doplnení niektorých zákonov disciplinárne opatrenie napomenutie. Podľa paragrafu 38 odstavec 2 disciplinárneho súdneho poriadku je disciplinárne obvinená magistra Pamela Záleská povinná nahradiť štátu trvy disciplinárneho konania vo výške 120 eur do 30 dní od doručenia rozhodnutia súdu. Toto rozhodnutie je konečné, nie je možné proti nemu podať opravný prostriedok. Rozhodnutie bolo prijaté pomerom hlasov 5-0. Môžete sa posadiť. V odôvodneniu rozhodnutia disciplinárneho senátu uvádzam a poukazujem na to, že disciplinárny senát v prvom rade poukazuje na to, že skutkové okolnosti veci boli v priebehu konania vykonanými dôkazmi riadne preukázané a naviac tieto vo svojej podstate ani neboli spochybňované účastníkmi konania. Povinnosť časného vyhotovenia rozhodnutia patrí nepochybne medzi základné, respektíve primárne alebo prioritné povinnosti sudcu, ktorú naviac zákonodárca viazal na zákonnú lehotu, ktorej si má sudca predmetnú povinnosť splniť. Práve týmto predmetnej povinnosti normotvorca pripísal osobitný význam, čo kladie ešte väčšie bremeno na sudcu, keďže tento uvedenú povinnosť nielenže musí splniť, ale musí tak urobiť v zákonnej lehote. Disciplinárny senát má za preukázané, že disciplinárne obvinená si síce predmetnú povinnosť splnila, to je rozhodnutie vyhotovila a zabezpečila jeho expedovanie, urobila však až po uplynutí lehoty, ktorú na to zákon určoval. Zároveň v shode s návrhom z vykonaných dôkazov nevyplýva žiadna okolnosť, ktorá by disciplinárne obvinenú, či už subjektívne alebo objektívne tejto povinnosti zbavovala. V kontexte subjektívnej stránky deliktu disciplinárny senát mal za to, že skutku sa disciplinárne obvinená dopustila z nedbanlivosti, keď v priebehu konania úmyselné konanie disciplinárne obvinenej preukázané nebolo. Vychádzajúc z uvedeného, má súd za preukázané, že skutok, ktorý bol disciplinárne obvinenej kladený za minú, sa stal a preto ju uznal vinnou z tohto skutku tak, ako to bolo uvedené vo výrokovej časti rozhodnutia. V súvislosti s uloženým disciplinárnym opatrením senát primárne uvádza, že na disciplinárne obvinenú pre účely tohto konania prihliadal ako na súdkyňu bez predchádzajúceho disciplinárneho postihu. To znamená, že sa nestotožnil s právnym názorom navrhovateľa, že by v prípade disciplinárne obvinenej malo ísť o recidívu, a to z dôvodu zahladenia. Disciplinárny senát sekundárne prihliadá v súvislosti aj na jej podania v priebehu tohto disciplinárneho konania. Je totiž zrejmé, že spáchanie skutku nerozporovala, vyjadrila lútosť nad tým, čoho sa dopustila a negatívny následok svojho konania sama napravila.
Po tretie, disciplinárny senát zároveň prihliadal aj na doterajšiu rozhodovaciu prax disciplinárnych senátov Najvyššieho správneho súdu Slovenskej republiky a nevzhliadol v nich žiadne právne a skutkové okolnosti, ktoré by odôvodňovali, aby v súdenej veci bol disciplinárne obvinenej uložený postih navrhnutý navrhovateľom. Naopak, uložené disciplinárne opatrenie je v súlade s aktuálnou rozhodovacou praxou disciplinárneho súdu, keď zodpovedá skutočnosti, že protiprávneho konania sa disciplinárne obvinená dopustila v rámci jednej veci a vychádza aj zo samotnej doby trvania protiprávneho stavu. Bližšie právne odôvodnenie bude v písomnom vyhotovení rozhodnutia, ktoré bude doručené účastníkom konania. Ďakujem za účasť. Disciplinárny senát dneska ukončí svoje pojednávanie o 13. hodine a 50. minúte. Poprosím aj tú verejnosť, aby opustila pojednávaciu miestnosť. Dovidenia. Dovi. Dovi. Zákon platí pre každého, aj pre mňa. Rozhodnutie disciplinárneho senátu beriem na vedomie, respektujem. To je všetko, čo chcem povedať. Rozhodnutie disciplinárneho senátu akceptujem, bolo podrobne zdôvodnené, to je všetko, čo chcem tomu povedať. Ďakujem. Vy ste navrhovali to zníženie platu, to ten najvyšší trest v rámci tej hranice. Prečo teda najvyšší v rámci tohto pochybenia? Zrejme dospel k záveru, to ako to vyhodnotili, že predchádzajúce disciplinárne rozhodnutie bolo zahladené a neuznalo recidívu, aj toto akceptujem. Tam hrozia nejaké konsekvencie vzhľadom na to, že bolo to rozhodnutie expedované neskôr v rámci tejto toto kauzy Mišenka? Toto sú konsekvencie. Ale v rámci kauzy Mišenka? V rámci kauzy Mišenka, tá je na najvyššom súde, uvidíme, ako dopadne. To je všetko. Ďakujem pekne. Môžeme sa ešte spýtať, prosím vás, to najvyššie možné, čo tam bolo, to bolo na základe akého, alebo čo, na základe čoho sa podáva tá výška trestu? Na základe zákona. A ktorého? Tuto naľavo, pán predseda. Takto to odvodňuje justícia. A potom, aby rastal dôveryhodnosť. Napomenutie. Napomíname Pamelu Zálezku. Vypracovávaj rozsudky v zákonných lehotách. A 120 eur trovy. To sú dobré tabuľky, 120 eur. Trovi 120 eur musí uhradiť a musí zísť, že bola napomenutá oficiálne. Ukáže, ja ho preštudujem, to bude nejaký určite mainstreamový. Dobrý, ideme. Po schodoch. Všetko mám, nič som nezabudol. Dobre. To ide po schodoch. Ja si to otočím na seba. Takže videli sme prvýkrát v histórii takéto vyhlásenie rozsudku v kauze Pamely Zálezkej, kedy sa dokázala jej vina, hej, v
vina sa dokázala, ale trest, no, napomenutie. Tak, jak bol sudca Gulián, ktorý spôsobil, že dvaja trestné, dve trestné osoby už nikdy nebudú stíhané, preťahy, že bol nečinný a už nemôžu byť trestané, tak dostal, koľko to bolo vtedy, 200 eur na pokutu sudca. Tak to sú trápne prestupky, na to, že vidíte autom, prekročíte rýchlosť o 15 eur a dostanete 200 eur. Hej, pomaly. No tak to tu funguje, no. Bohužiaľ. Vydržte chvíľu, ešte si vyberiem veci svoje. Ja som tu nechal tento statív. Dobre, všetko na dneska, už žiadne pojednávanie není. Takže vypíname. Napomenutie. Počkajte. Počkajte. Druhý 120 eur. No, to je všetko. Ideme. Dobre, dovidenia, ďakujeme. Ja. Viete, vy máte oko, jak jastrap. Tuto už robia krásny vstup novinári. A pardon, dobre, ja som nevedel. OK. Tuto teatri. Som nebol zabere, to nebol úmysel. No, takže videli ste dneska a znova opakujem, len vďaka našej práci, že sa to dalo nahrávať, vďaka môjmu riziku, ktoré som tu chodil. Dali na mňa trestné oznámenie tento rok, ak to bola exekutorka prejednaná a ja som to filmoval, keď bolo vyhlásenie rozsudku. Tak prišla tu celá trestné komando vyberať si záznamy a tak ďalej, ako to, že daňo môže nahrávať súd. A zistili, tu mali komisiu, a zistili, že áno, verejné vyhlásenie rozsudku je vždy filmovateľné. Hej, ale za to museli tu zasadnúť, celá porada tu musela zasadnúť. A ešte policajtov na mňa posielať. No a dneska vidíte, tento záznam je vďaka tomu, že vtedy tu boli. Už všetko sa dá filmovať, aj keď na začiatku pojednávania tá Viola Takáčová povedala, iba zvuk sa dá nahrať z verejného vyhlásenia. Čiže dneska som prekonal dve veci. Zvuk z celého pojednávania, čo najprv zakázala, a obraz z vyhlásenia rozsudku, hej, a toto je podstatné. No a videli sme justíciu v plnej paráde. Za to, že porušila svoje povinnosti, Pamela Zaleská dostala. Len napomenutie. Pozor, pozor, Pamela. A nahradiť trovi. Konania, čo si videli, že piati sudcovia tu sedeli dneska, povedali, a dneska už nič nebudú robiť. Dneska prišli, odišli, dostali diety, všetko. Tie ich trovi tu, podľa mňa, aj so všetkými tými elektrikami, čo sú tu palené, ďaleko prevýšia 120 eur, ktoré ona má nahradiť. Ja neviem, čo sú za tabuľky. To sú také tabuľky, jak tie komunistické tabuľky, alebo socialistické, aby som bol presný, tých platov, hej, podľa ktorých sa riadia v štátnej správe. Hej, toto všetko treba prehodnotiť. Hej. Jakých 120 eur, prečo tu človek zarába nejaké výkonnostné triedy, hej, keď niekoho potrebujú dať do funkcie, tak mu dajú osobné hodnotenie aj trojnásobné pomaly, hej,
ale keď obyčajný človek pracuje, tak podľa tabuliek dostane 700, 800, 900 eurový plat. Však toto je chore. Daj, ak tento súd, tá justícia. Takže uvidíte celé video, ktoré potom spravím z toho, čo sa dialo, keď ste ešte nevideli živý prenos. Hej. Aj zvukovú nahrávku celého pojednávania exkluzívne na Gene Press a tu aj vďaka finančnej podpore, ktorú nám posielate. Takže tak, ideme ďalej, držte sa, pozdravujem. Tuto z najvyššieho správneho súdu.